Vedeli ste, že americká kola chutí inak ako tá európska a mexická kola chutí inak ako americká? Je to tak. Teraz tu mám americkú kolu a mexickú kolu. Všetci hovoria, že tá mexická kola je tá najlepšia. Ideme to teda vyskúšať. Do našej európskej koli je pridaný cukor, do americkej je pridávaný high corn fructose syrup, že vysoko fruktózový kukuričný sirup a tu je pridávaný cane sugar. Takže idem najprv ochutnať túto americkú. A vždycky je všetko, čo je v skle, je vždycky lepšie. Idem na americkú. Vysokofruktozový kukuričný sirup není dobrý pre naše zdravie. Mne chutí viacej európska kola. Keď to mám porovnať, tak mi táto moc až tak nechutí. Lebo tam cítim tak, tá sladkosť je taká iná. Ideme na mexickú. Táto je lepšia. Tak tam cítim rozdiel. Nečakala